Dobre, tak ja by som teda začal. V prvom rade vás tu všetkých srdečne vítam. Veľmi ma teší taký veľký záujem o túto tému. Nakoniec preto som to začal aj robiť. Sny sú niečo, čo poznáme všetci. Všetci snívame, každý má nejakú skúsenosť s tým, čo to je vlastne sen. Tieto prednášky usporiadávam v rámci projektu Mystérium života. To znamená, že to, čo si tu dnes budeme hovoriť, aj vlastne to, čo je cieľom týchto prednášok a toho kurzu, aj teda v budúcnosti, čo sa bude konať, je ukázať vám, ako môžete odhaliť mystérium života. Mystérium života bolo, možno ste už o tom počuli niektorí, v minulosti pomerne utajované a dostupné pár zasveteným ľuďom. V Egypte, v kláštoroch, rôzne, ale v uzavretých komunitách väčšinou. Teraz nastáva doba, povedzme, že prebudzania, ale jednoducho tak sú nastavené energie, že tieto učenia a samotná podstata bytia je prístupná každému. Tak ako som začal s tými snami, že každý má nejakú skúsenosť. Mystérium života je dostupné každému hneď. Len je potrebné vedieť ako. Sny sú jedna z ciest. Nie je to nutné, ale je to veľmi vhodné, práve preto, že každý vie, čo to je a vie, kde začať. Ja by som povedal, že je to taká najprístupnejšia a najjednoduchšia cesta pre bežných ľudí. Takže v rámci tohto projektu Mystérium života budú bývať aj iné prednášky na iné témy, ale toto lucidné snívanie alebo celkovo snívanie sny a vlastne tieto témy okolo toho považujem za také jadro možno, že cez ktoré dokáže odhaliť skutočnosť najväčší počet ľudí. Táto prednáška je úvodnou prednáškou ku kurzu, ktorý bude o nejaké 2 týždne aj niečo, na ktorom si budeme rozprávať o konkrétnych technikách, ako tieto veci dosahovať, presne čo, ako sa tam dá robiť a tak ďalej. Toto je druhá prednáška v tejto čajovni, asi pred mesiacom alebo 2 tu bola, takáto istá, keď som s tým začal a tam som vlastne tiež predstavil ten potenciál, načrtol som tie veci, ale ľudia bolo veľa žiadostí, že vlastne ako. Ja som to chcel najprv nechať na ľudí, že vlastne ľudia si to nájdu sami a proste nejakým spôsobom ich to osloví a budú to robiť. No ale skúsenosť moja je taká, že ľudia majú radi, keď je im všetko predložené. Predložené, ukázané, program, body, toto rob, takto. Takže som skompletizoval nejak všetky dostupné techniky, ktoré sú a tie budú odprezentované na tom kurze. Je to aj preto, že tých techník je veľa, každému vyhovuje niečo iné. Preto je dobré vlastne sa oboznámiť s mnohými technikami a skúšať si ich postupne, komu čo bude fungovať. Niekomu fungujú veci rýchlo, niekomu pomalšie, sú ľudia, ktorí sa snažia proste niekoľko mesiacov a vlastne nič a tak ďalej, ale to tam všetko vlastne budem vysvetľovať, prečo sa to deje a ako vlastne čo najskôr a čo najintenzívnejšie dosiahnuť lucidné snívanie. Ako spoznám lucidný sen? Áno, dostávam také 2 základné otázky. Jedna je, prečo je to vlastne také super?
prečo by to mali ľudia chcieť robiť vlastne, takí, čo to nepoznajú. A druhá je, že ako to vlastne vyzerá, ten lucidný sen. Takže na tú prvú otázku hovorím, zažil som toho v živote veľa, ale lucidné sny, snívanie presahuje intenzitou poznatku a prežitku ďaleko všetko, čo som prežil vo fyzickej realite. A to vám povie každý, kto sa tomuto nejakým spôsobom hlbšie venuje. Otvoria sa vám dimenzie, o ktorých sa vám ani nesnívalo. Druhá otázka, ako to vlastne v takom lucidnom sne vyzerá. Tá lucidita má viacero stupňov. To znamená, že neexistuje niečo ako toto je lucidný sen a toto nie je lucidný sen. Určite väčšina z vás má skúsenosti, máte skúsenosti teda aj s lucidnými snami, ale ľudia majú bežne skúsenosti s veľmi jasnými a reálnymi snami. Snívajú a jednoducho ten sen vnímajú veľmi intenzívne. Dobre si ho pamätajú a tak ďalej. To je taká, by som povedal, že taký predstupeň samotnej lucidity. Toho precitnutia k bdelosti v sne. A potom nasleduje, povedzme, nejaké jemné prebudenie, kedy v tom sne si uvedomíte, že snívate, nejakým spôsobom to aj chvíľku vnímate a potom väčšinou upadnete zase do toho bežného snu, aj keď ten pojem bežný sen je... Tie sny, ktoré my máme, tie nevedomé sny, tak to nie je prirodzený stav nášho vedomia. Takže my sa musíme vlastne naučiť vrátiť späť prirodzený stav, bdelosť a vnímať jednak realitu a vnímať sen. Po tomto stave, ktorý je takým nejakým načrtnutím, čo napríklad mne sa stávalo, ja som mimochodom nemal žiadny lucidný sen do 30 rokov. Nikdy. Takže som vôbec nevedel, ale stávalo sa mi, že som mal takéto, že som si hovoril, že tak toto je ale asi len sen, alebo nie, a potom som zase sa mi snívalo ďalej. No, keď precitnete už do stavu, v ktorom dokážete reálne cielene konať v sne, tak vtedy už nadobúda tá lucidita nejaký zmysel. A ako náhle začnete cielene v sne konať, tak potrebujete prehlbiť bdelosť do stavu, kedy máme pocit z toho snu ako v skutočnosti tu. Alebo až sa môžeme dopracovať až k tzv. Hyperreálnosti, kedy vlastne máme to bdelé vedomie tak silné, že je silnejšie ako tu. Lebo naše vedomie, ktorým vnímame cez deň, je veľmi obmedzené. Vnímame iba časti, výseky reality, veľmi malé výseky reality toho, čo sa deje okolo nás. To je možno, neviem, nemám o tom žiadny nejaký takýto prehľad, ale ani 1%. Určite ani 1% toho, čo sa deje naozaj. A v tom lucide, keď dosiahnete bdelosť vyššiu ako tu cez deň, tak vlastne dokážete vnímať tak intenzívne, že trebárs vnímate veci na mikroskopickej úrovni. Asi ste sa stretli, ak sa o to niekto zaujímal, že pozerať sa na ruky, aby ste precitli v tom sne. No a keď sa pozriete na tie ruky v stave takejto silnej bdelosti, tak vlastne vidíte úplne až pory na tých rukách. Až úplne nepoviem, že až na bunkovú úroveň, ale veľmi, veľmi do detailov, každý jeden záhyb, proste všetko dokážete vnímať. Takisto tieto prednášky sú síce zamerané na tie lucidné sny, aj sa to volá lucidné sny, je to preto, že ľudia to lepšie poznajú, ale to snenie
To nie je to, čo si my bežne predstavujeme pod týmto pojmom. Pretože keď sa niekomu povie, že snívam, alebo sním, alebo snenie, tak ľudia si predstavia to, čo poznajú, ten sen a proste v ňom sa nejakým spôsobom pohybujú a nejak tam interagujú. Ale snenie je, povedzme, že druhá strana vedomia. Čiže to obnáša oveľa väčšiu časť toho, čo sa tam nachádza, ako len ten sen. Zase ten sen, v ktorom sme, aj tie lucidné sny, to je zase len, povedzme, že to percento, obrazne povedané, z toho, čo môžeme v tom snení naozaj zažívať. Preto cieľom ako tam, tak aj tu je prekonať sen. Ten sen, ktorý poznáte a vlastne v ktorom nejakým spôsobom konáte aj lucidne, tak to je všetko ilúzia. A cieľom je túto ilúziu prekonať, prekuknúť a prebrať sa do skutočnosti. Aby som to možno trošku zhrnul, ako to celé funguje, možno ak ste čítali nejaké veci aj o snoch a tak ďalej, tak ste sa stretli možno aj s takým niečím ako snový dvojník alebo snové telo a podobné veci. Nič také ako snový dvojník neexistuje. Je to len pomenovanie určitého procesu, ktorý sa deje. Nie je to dvojník, sme to my. To znamená, že základným nejakým bodom, by sme mohli na tejto ceste vlastne postupovať nejakým spôsobom, je uvedomenie si toho, kto vlastne som. Kto som ja? V skratke povedané, ja som vedomie. Čiže ani svoje telo, ani svoja myseľ, ani moje ego. Ja som iba to, čo vnímam. Vnímavé vedomie. A to vnímavé vedomie, ktorým som 24 hodín denne, nepretržite, večnosť, určitým spôsobom vníma život, vníma tento svet. My sme zvyknutí na to, že žijeme cez deň, večer si ideme láhnúť, nejakým spôsobom proste to vnímame, že potrebujeme oddych, spíme a ráno sa zobudíme a zase žijeme cez deň. A naše vedomie funguje 24 hodín, to znamená, že to, čo sa deje pri spánku a pri sne, je to, že keď naše telo zaspí, naše telo fyzické je nosičom vedomia. Je to v podstate prostriedok, s ktorým sa môžeme vo fyzickej realite pohybovať, konať, zažívať, vnímať zmyslami a tak ďalej. Ako náhle naše telo fyzické zaspí, tak naše vedomie sa od fyzického tela oddelí. Vtedy nastávajú regeneračné procesy a takéto veci. S tým sa v podstate nemusíme nejak zaoberať. Podstatné je pre nás to, že to telo sa oddelí a funguje ďalej. Len my o tom nevieme. Lebo máme tú bdelosť vytrénovanú alebo nevytrénovanú do takej miery, že vlastne upadáme do nevedomia. A to je presne to, čo sa deje, keď snívame. Sen je produktom mysle. Vlastne to, čo vidíte, aj postavy, väčšina tých postav je samozrejme viac druhov, aj celé to prostredie je vytvorené našim podvedomím. A to znamená našou myslou, rôznymi vzorcami, s ktorými sme sa stretávali počas života, tým, čo zažívame cez deň a tak ďalej. Tých snov je zase viacero druhov, ale to prostredie a to, čo tam vidíme tak ako tu, že keď sme v sne, tak vlastne to istým spôsobom odzrkadľuje tento svet, tak to je všetko výtvor mysle. Zase, nie nás. My sme to vedomie, ktoré to vníma. A účelom tohto projektu je naučiť ľudí, alebo ukázať vám cestu, naučiť sa to musíte sami, ako vnímať ako čisté vedomie.
Určite ste počuli o takom, že podvedomie, nadvedomie, nevedomie, aj predvedomie a podobné veci. A našim cieľom ako bytostí na Zemi alebo v týchto sférach oddelenosti je dosiahnuť celistvosť. To znamená obsiahnuť svoje vedomie, obsiahnuť svoje podvedomie, obsiahnuť svoje nadvedomie, to je dokopy nevedomie, a stať sa jedným jediným vnímajúcim vedomím, plne vnímajúcim vedomím. A k tomuto vám môžu lucidné sny a všetky tie ďalšie veci okolo toho napomôcť. Samozrejme, pokiaľ niekto bude chcieť zostať na úrovni, že bude chodiť v lucidných snoch lyžovať alebo v moru, ja neviem čo, tak proste to je jeho vec. Aj to môže tam zostať na tej úrovni, nie je s tým žiadny problém, to aj tak pravdepodobne sa stane, že keď bude pripravený, tak mu prídu veci v tých snoch, že ho posunú ďalej, takže veci sa dejú. Čiže pri tom snívaní existuje viacero fáz, do ktorých sa postupne dostávame, dá sa povedať, že povedzme tých brán. Už prvou bránou je vlastne to klasické precitnutie v sne, nadobudnutie lucidity a už uvedomenie si toho, že môže byť niečo trošku aj inak, ako sme zvyknutí. To je vlastne prvá brána. A potom nasledujú ďalšie, kedy môžeme trebárs sa premietnúť, projektovať do fyzickej reality alebo sa ocitnúť mimo sen. V čistom astrálnom priestore. Budem to nazývať astrálny priestor, je to jemnohmotná sféra, ale astrálny priestor sa v podstate zžil nejak v tých pojmoch, takže asi vieme, čo to znamená, alebo niekto nevie. Zodvihnite ruky, kto nevie, čo je astrálny priestor. Dobre, no možno by bolo dobré teda to zhrnúť trošku od začiatku. Táto sféra, v ktorej sa nachádzame, je fyzická sféra. Tu poznáme všetci, vnímame ju, aj keď poznáme skôr v úvodzovkách, pretože nevieme vlastne o nej nič. K tejto sfére, alebo možno je to trošku naopak, ale povedzme, že k tejto sfére je pridružená jemnohmotná sféra, energetická, ktorú bežne nevnímame, nevidíme. A v tejto jemnohmotnej sfére, tento astrálny priestor, povedzme, je tvorený látkou, ktorá reaguje na myseľ. Čiže my dokážeme túto jemnohmotnú látku, z ktorej sa skladá jemnohmotná sféra, formovať svojou myslou, svojimi myšlienkami. Naše myšlienky je naša myseľ. Bude zvlášť prednáška o mysli, takže tam potom možno, že podrobnejšie k tomu, ale tým, že myslíme a aké myšlienky máme, tak vytvárame určité otlačky v tejto jemnohmotnej sfére. A sen je presne takýmto istým otlačkom v tejto sfére. Je to jednoducho myšlienková forma, ktorá je v tejto sfére zaznamenaná a my v nej môžeme tieto svety vytvárať, aké chceme od vymyslu sveta v tejto sfére. Čiže keď sa naučíte vlastne ísť za sen, alebo dá sa to v podstate ešte aj v sne, tak si môžete vytvoriť absolútne čokoľvek. Ja trebárs fungujem v takom štádiu, že pre mňa je deň a noc vlastne to isté. Čiže cez deň žijem tu a ešte, možno to ani nie je až tak dobré, ale vlastne tá snová sféra je pre mňa ešte zaujímavejšia. Lebo keď chcem ísť na hory, tak proste idem na hory, keď chcem lietať, tak lietam a to tam akože ja som tak trošku zaťažený na monumentálnosť a tam si viem teda vytvoriť skutočne monumentálne pohoria a prírodu, stromy a proste čokoľvek. Takže tam si môžete vytvárať svety od vymyslu sveta. Zapamätajte si, že jediným obmedzením človeka ako duchovnej bytosti, ako toho vedomia, o ktorom som vám hovoril, je myseľ. Iba myseľ vytvára obmedzenia.
Žiadne obmedzenia neexistujú. A tieto obmedzenia vám napríklad aj práve lucidné sny pomôžu odhaliť. Zistíte, ako ste obmedzení, ako ťažko sa vám bude lietať, pretože neviete, aké to je lietať. A tá myseľ vám bude stále hovoriť, ale ako môžem odletieť, ako sa môžem odlepiť od tej zeme. Ak ste to skúšali, však mnohí máte skúsenosti, tak možno viete, že treba sa to naučiť. Alebo prejsť cez stenu. A takéto veci. Ja si pamätám, ako existujú rôzne testy reality v sne, aby sme zistili, že je to sen. Viem, že som skúšal vtedy, neviem, už proste na nejakej tam stene alebo na niečom som skúšal, že test reality taký, že vlastne moja ruka prejde cez stenu. Tak som si povedal, že je toto sen alebo nie, alebo na tom začiatku je to také vlastne reálne, že nedokážete to rozlíšiť. Vlastne to som nepovedal pri tej lucidite, že keď nadobudnete plnú luciditu, tak je to presne také isté ako teraz, keď tu sedíme. Teraz, keby som vám povedal, že toto je iba sen, tak by ste boli z toho, že wow. Je to úplne takéto reálne, alebo ešte viac. No a keď sa vlastne do takéhoto stavu dostanete, tak je vám ťažko odlíšiť, že teda je toto sen, alebo není to sen. Existujú na to rôzne spôsoby, ako to zistiť. No ale chcel som tým povedať to, že som to chcel vyskúšať tým, že vlastne dám ruku do steny alebo do niečoho. No a vlastne som išiel do tej steny a narazil som na tú stenu. Nedalo sa to. Tak som si hovoril, že vlastne je to realita, teda realita v úvodzovkách, lebo v podstate tá snová realita a táto má úplne rovnakú hodnotu. Tam nie je žiadny rozdiel. Ale o tom možno neskôr. Takže vlastne narazil som rukou do tej steny a to bolo obmedzenie mojej mysle. Moja myseľ si nedokázala pripustiť, že by som mohol tú ruku cez tú stenu vlastne dať krížom. Takže toto je iba o tom. A keď začnete to lucidné snívanie praktikovať, tak sa s tým budete stretávať pomerne často. Treba otočiť pohľad vnímania naopak, čiže ako keby ste chodili po hlave. Nikdy nechodíte po hlave, tak proste urobiť to, tým, že to nemáte obsiahnuté, je pomerne komplikované. A zase vždycky to chce trošku tréning v tom sne, aby sme dosiahli také veci, ktoré sme nikdy predtým nerobili. Čiže poviem napríklad taký príklad toho, ako sa dá opustiť sen. Vlastne zo sna môžete vypadnúť von. Je to takýto priestor, ako napríklad tu, ale proste by som sa rozbehol a vyskočil by som cez okno alebo cez stenu vlastne von z toho sna. A vtedy vypadnete do tejto surovej jemnohmotnej sféry, do toho astrálu. Tam není nič, tam je tma. Čiže tam už začínate nadobúdať úplne inú možnosť vnímať. Pretože my sme tu stále ukotvení nejakými vecami, stále sú tu nejaké pevné body, ktorých sa môžeme držať, medzi ktorými sa môžeme pohybovať, ktoré môžeme sa ich chytiť a tak ďalej. Ale v skutočnosti takéto veci nie sú. To sú tie myšlienkové formy. A tam, kde nie je nič, je iba čisté vaše vedomie. Čiže keď vypadnete z toho snu, tak zostane bod. Ten bod ste vy. To je to vedomie. Dokážete vnímať všetko. Môžete si vytvoriť telo, môžete si vytvoriť iný svet, môžete robiť iné veci. Ale skutočnosť je založená na vnímaní. Čiže nie na dotyku, chodení, pozeraní, takýchto veciach, ale iba čisto na tom vnútornom prežitku, na tom vneme. A to je vlastne aj cesta, ktorú potrebujeme ako ľudstvo nejak sa nasmerovať k tomu vnímaniu, pretože zabudli sme na to, stratili sme kontakt vlastne so svojím vnútrom, s tým vedomím, s tým vnemom, ktorým vnímame. To funguje takým spôsobom, že keď sa s niekým stretnete, s neznámym človekom, trebárs prvýkrát, tak nemusí vám povedať nič o sebe. Viete. Lebo ho vnímate.
Vnímate jeho vibráciu, vnímate jeho energiu, vnímate jeho myšlienky, proste viete, či vám chce dobre, alebo vám chce zle a tak ďalej. On vám môže rozprávať rozprávky, alebo môže vyzerať akokoľvek. A toto je to dôležité, čo sa vytratilo z našich životov. Vnímame všetci povrchnosť, ako kto vyzerá, ako je to oblečený, na akom prišiel aute, ako pôsobí a tak ďalej. Alebo si kupujeme potom jablko v Tesku z Poľska, ktoré je natreté voskom, lebo vyzerá nádherne. Keby ste dokázali vnímať, tak keď to jablko chytíte do ruky, tak viete, že pre vás nie je vhodné a nekúpite si ho. No, mňa napadlo niečo. No, že keď teda sú tie testy reality, alebo dajme tomu, že niekto si povie, že chce z toho sna skočiť z okna a nemôže sa stať, že sa niekto pomýli a sa nabije. Nepočul som ešte o takom prípade. Počuli ste otázku všetci? Nepočul som ešte o takom prípade. Stať sa môže všeličo. Keď som na začiatku s týmto začínal, tak som mával také pocity, že aj vo fyzickej realite som si nebol úplne istý, že je to, či je to sen, alebo to není sen. No, ja som k tomu pristúpil tak, že určite je opatrnosť na mieste. Ja napríklad, keď skáčem z okna v snoch, tak občas sa stane, že, no väčšinou to robím tak, že môj test reality je, že sa vznesiem. Čiže to je najjednoduchšia vec, proste, kde si to uvedomím, tak vzlietnem a viem, že keď lietam, tak je to sen. Ale keď náhodou sa stane, ako sa mi minule stalo, že som sedel na parapetne alebo na nejakom balkóne, na nejakom mrakodrape vysokom a som tam tak sedel a vtedy som si to uvedomil, tak som si tiež povedal, že tak si to skočím dole, ale jasné, že ako hovorím, tá opatrnosť, takže som sa odliepal postupne. Som sa držal ešte rukami a vlastne som skúšal, že teda, či ma tá gravitácia ťahá alebo nie. A keď už potom človek sa od toho odlepí, tak je to už v pohode, ale určite by som bol asi opatrný. Ja som pomerne opatrný človek, takže na čo riskovať. Stretol som sa s ľuďmi, ktorí proste skáču bez hlavo a akože stále sú v pohode, ale ja si poviem vždy tak, že na čo. Radšej to urobím opatrne. Takže vlastne to, čo väčšinu ľudí na tých lucidných snoch nejakým spôsobom priťahuje, je tá všestrannosť a to, že môžu tam zažívať veci, ktoré je ťažké alebo nemožné zažívať vo fyzickej realite. To je taký asi najväčší ťahun. No to ďalšie za tým, čo je vlastne s tým vedomím a s tým astrálnym cestovaním, všetky tieto veci, ľudia väčšinou nevedia, že je to možné. Nevedia o niečom takom, pokiaľ sa náhodou o to nezaujímali nejak hlbšie, by si nečítali nejaké knihy alebo takéto veci, lebo nie je to bežne vlastne známe. Tie sny sú z našej západnej civilizácii skúmané možno, že 100 rokov. Aj to priekopníci, ako bol vlastne Jung a Freud, tak oni s tým nejak prišli, boli takí, no malo to tak byť a inak tomu nebolo veľmi. A napríklad lucidné snívanie sa začalo skúmať až niekedy 60. 70. v laboratórii až 80. roky. Čiže to naozaj nie je dávno. Boli aj nejaké pokusy, ale dopadlo to asi tak, ako dnes dopadajú veci, keď niekto povie, že nie je. Hej, tak sa mu vysmejú. Alebo keď niekto povie, že niekto môže lietať, tak to už vôbec nie. A takéto, to sa akože vôbec ani, ten prístup vedie k tomu taký, že oni vlastne nemajú záujem to ani skúmať. Bo pre nich je to taký nonsens, že sa tým odmietajú vlastne zaoberať. A tak to bolo podobné aj s tými lucidnými snami, ale našli sa nejakí ľudia, ktorí urobili povedzme aj nejaké vlastné inštitúty financované súkromne a tak ďalej. Takže sa to začalo skúmať, tých kníh, materiálu je dostatok, avšak materiálu, ktorý siaha naozaj hlboko do tých snov alebo do toho snenia, tých nie je až tak veľa. Možno poznáte Castanedu, ten sa tým zaoberal. Na východe Bon, staré náboženstvo ešte, z ktorého vychádza vlastne buddhizmus. Čiže to je tibetská jóga sna a spánku. A tak bežne tie prostriedky, čo som ja pozeral, tie materiály, tak väčšinou je to také trošku povrchné.
že vlastne vedú toho človeka vlastne po ten sen a nejak ďalej to už nejak neskúmajú. Tak ono je to logické, aj keď už niekto niečo píše, tak sa to snažia mať nejakým spôsobom podchytené a tam si treba uvedomiť to, že skutočnosť nie je podchytiteľná vedecky, aspoň zatiaľ. Tá kvantová mechanika už k tomu trošku vedie, ale do toho zase až tak veľmi nevidím. Takže skúmať tieto veci nejakými tými vedeckými metodami a celkovo rozumom je v podstate zbytočné. To uvidíte sami, že keď začnete tie veci zažívať na inej úrovni, alebo povedzme, že je tá povrchná úroveň a je tá vnútorná úroveň, keď začnete veci zažívať na tej vnútornej úrovni, tak zistíte, že to sú neopísateľné veci. Keď sa vás niekto spýta čo a ako, tak mu to neviete povedať, lebo proste sa to nedá. Sa to dá iba zažiť. A to je skutočnosť. Skutočnosť je to, čo sa nedá obsiahnuť vo forme. My žijeme opis sveta, to znamená, že všetko máme opísané istým spôsobom, každá energia je nejak pomenovaná a má nejakú formu a my ju tak potom vnímame prostredníctvom mysle. Ale nerad by som tu možno zasahoval úplne až do takých detailov, ako že vlastne aj fyzický priestor je istým spôsobom sen, toto čo všetci žijeme a vnímame vo fyzickej realite a tak ďalej. To možno, že neskôr, ak budú otázky. Ak sa ešte môžem spýtať, má tu niekto skúsenosti aj s astrálnym cestovaním? To je vlastne ďalší krok, možno by som povedal, od toho lucidného snu. Pretože my keď zaspíme a naše vedomie opustí naše fyzické telo, tak sa naše vedomie premieta do tejto jemnohmotnej sféry, o ktorej sme si hovorili. A vtedy je pripravené vlastne fungovať v tom astrálnom priestore. Či už cestovať, alebo proste čokoľvek. Ale my si toho nie sme vedomí, samozrejme. Spíme, je to pre nás úplne nevedomá časť dňa. To isté, vlastne my sa môžeme vedome takisto dostať do tohto astrálneho priestoru z toho sna. Keď opustíme sen, tak sa ocitneme presne v tom istom priestore. A docieliť tento stav, ako som hovoril, že lucidné sny sú jednou z ciest, docieliť tento stav je možné aj priamo z bdelého vedomia, takéhoto ako sme teraz. Len je to ťažšia cesta. Čiže možno neskôr. Väčšinou to k tomu vedie, že ľudia snívajú pár rokov a potom vlastne začne to byť trošku obmedzujúce, pretože vždy musíte spať, vždy musíte vlastne vychytiť ten sen, nie vždy sa to podarí, občas sa stane, že sa zobudíte a tak ďalej. Takže je oveľa výhodnejšie vstupovať, a teraz tu môžem povedať, do snenia priamo z bdelého stavu. Pretože snením je celá tá interakcia nášho vedomia s jemnohmotnou sférou. S tým všetkým ostatným, čo je mimo fyzickú sféru. Takže je možné sa tam dostať a pohybovať aj priamo. Sú na to zase rôzne techniky, meditácie a tak ďalej. A potom tam, keď sa dostanete napríklad do toho astrálneho priestoru z bdelého vedomia, tak vy si môžete kľudne vytvoriť sen. To sú v podstate také zábavky, sa dá povedať, takéto svety. Ale už viete, že ho môžete opustiť a čo to je. A toto lucidné snívanie, ktoré vám chcem predstaviť, je práve o tom, aby ste získali nadhľad. Pretože ako ľudia, nechcem sa nikoho dotknúť, ale žijeme veľmi obmedzené životy. Veľmi obmedzené. Prakticky sa dá povedať, že žijeme v takých krabičkách. Uväznení. A toto všetko, čo vám v rámci v podstate celého tohto projektu Mysterium života chcem predstaviť, je nadobudnúť slobodu. Vôbec zistiť, čo to je sloboda. Pretože keď sa bežne u človeka spýtate, že si slobodný, tak každý povie, no nie každý, hej. Sú ľudia, ktorí to až tak nevnímajú a povedia, jasné, všetko je v pohode, som slobodný, veď môžem robiť, čo chcem. No môžete robiť, čo chcete, ale v rámci vašej krabičky.
A tých krabičiek sú miliardy, do ktorých sa môžete ísť pozrieť. A plus, môžete z tej krabičky vyskočiť, skočiť do sveta, ktorý je nekonečne násobne väčší ako všetky tie krabičky, ktorých je miliard dokopy. Čiže ten potenciál snenia, poviem to rovno tak, ako to je pre vás nepredstaviteľný. Vaša myseľ a vaša fantázia nedokáže, ani moja, nedokážeme obsiahnuť, čo všetko nám ponúka sloboda a čo všetko nám ponúka aj táto cesta, ktorú, verím, viacerí z vás nastúpia. Netreba sa však do ničoho nútiť ani násilne, lebo už to, že ste tu, je prvý krok. Nejaké otázky? Môžem jednu? Že z akého dôvodu sme sa dostali do tej krabičky? No, dôvod je jasný, avšak prečo sa to stalo, neviem. Nazýva sa to rôzne, niekto hovorí, že je to vírus, niekto hovorí, že to bolo proste cielené. Neviem, prečo sa to stalo, ale viem, prečo sme sa dostali do tej krabičky. Do tej krabičky sa totiž dostávame výchovou. Keď sa dieťa narodí, tak je otvorené a vníma. Vníma všetko. Dieťa do určitého veku vníma aj túto jednohmotnú sféru, aj svoju dušu, aj vlastne, že vedomie a všetky, aj zároveň aj svoje telo, aj všetky tieto veci. Ale postupom času rodičia a spoločnosť, škola a podobne formujú toto dieťa, formujú jeho pohľad na svet. Potom sa stalo neskôr to, že vlastne povedzme, že nejaké entity a ľudia využili túto, ako to nazvať, chybu, to je chyba. To je vlastne chyba v mysli, to čo my máme. Využili túto chybu a podporili ju. No a treba súčasné školstvo je čisto postavené na podporovanie tejto chyby. Na utvrdzovanie človeka v tom popise sveta, v tom, že potrebuje nejaké autority, že sa musí učiť nejaké vedomosti. Nepotrebujete sa učiť nič. Nepotrebujete sa učiť žiadne vedomosti. Nepotrebujete čítať knihy. Keď budete v stave samého seba, tak nepotrebujete nič, pretože všetko viete. Keď sa pozriete na strom a budete chcieť vedieť, koľko je na ňom listov, tak to budete vedieť v priebehu zlomku sekundy. A tak ďalej. Takže celé toto je postavené a potom samozrejme marketing, ekonomika, kina, filmy, televízia a tieto všetky veci. Tam základným bodom vnímania vedomia je pozornosť. Čiže záleží na tom, čomu venujeme pozornosť. A keď si všimnete, tak vlastne celý tento svet je postavený na tom, aby sme venovali pozornosť niečomu inému, ale nie sebe. Čiže niečomu vonku. Takým tým trblietavým lákadlám, výkladom, televízii, počítače, internet, virtuálna realita, Facebook a tak ďalej. Proste je to fakt, celý svet je na tom postavený. Aby našu pozornosť, ktorú by sme mali venovať sebe a tomu vnemu, ktorý som spomínal, pretože môžete si to kľudne každý skúsiť, alebo keď tým budete chcieť začať, tak si proste iba tak v tichu, v kľude sadnite alebo láhnite a venujte pozornosť sebe. Vnímajte sa. Vnímajte, ako sa cítite. Čo cítite, čo sa deje. Najlepšie, pokiaľ dokážete vyhradiť aj myšlienky. Na začiatok je to ťažké. Ako stretávam ľudí, tak im to proste odporúčam a tak a hovoria mi, že keď prvé razy, keď si takto sadnú, tak stále ich to ťahá, že niečo robiť.
Totižto človek, my sme nadobudli pocit, že keď niečo nerobíme, tak strácame čas. Keď sa niečomu nevenujeme. Že nevenujeme sa sebe v prvom rade. Venujeme sa na všetkému inému okolo, len sebe nie. Takže toto je taký omyl, s ktorým sme všetci stotožnení. Nie je to tak. Najväčšiu prácu urobíte vtedy, keď budete vnímať seba. A nemusíte robiť nič. Samozrejme môžete, každý má slobodnú vôľu, veď na to sme tu, aj o tom je tento svet. Nechcem povedať, že proste niektoré tie učenia sú postavené tak, že vlastne treba prekonať tento svet a zrušiť ho a dostať sa stadiaľto preč. Nie je to tak, my to nie sme náhodou. Tie svety oddelenosti a vlastne fyzická sféra, to má všetko svoj účel. A to je úplne super, že sme tu. To je v podstate výhra v lotérii, že tu môžeme byť a žiť tieto životy. To je úplne úžasná vec, len problém je to, že nedokážeme žiť tie životy vedome a slobodne. Čiže keď ľudstvo aspoň z časti nadobudne nejakú slobodu, tak všetko sa tu zmení. Všetci budú žiť šťastne, radostne, všetkého bude dostatok, nikto nebude mať málo, každý bude robiť iba to, čo chce, nikto nebude robiť nič na silu, nebudú žiadne negatívne veci, ako sú vraždy, kradnutie, bitky a podobné veci. Kto bude chcieť, môže sa byť, budú určite sa pasovať alebo čokoľvek, skúšať si tie fyzické tela, ale už to nebude, že bitka zo zlosti, že proste som na niekoho naštvatý, lebo mi vynadal alebo niečo podobné, alebo ma oklamal a takéto veci. Takže tam ako ľudstvo smerujeme, tak, či už bude v nasledujúcom nejakom časovom období dobre, lepšie alebo horšie, to ešte nie je jasné, tak proste potom určite smerujeme k lepšiemu. Takto je nastavené, nedá sa tomu vyhnúť. A civilizácií tu už bolo veľa, väčšinou zlyhali. My sme teraz v bode, kedy sme už tiež zlyhávali. Keby vlastne nedošiel ten prirodzený vývoj energetický, že my sa musíme posunúť, tak ľudstvo by skončilo znovu civilizácia, ďalšia x-tá na Zemi. Nezvládli sme to zatiaľ. Ale verím, že to ešte zvládneme. Takže no a lucidné snívanie je jednou z ciest, ako si uvedomiť tieto veci. Ako si uvedomiť, kto sme, čo je vlastne realita, aké sú interakcie medzi nami. Ďalšia dôležitá vec, čo mne napríklad veľa sny dávajú, je poznanie tých nevedomých vzorcov, ktoré si nesieme. Sledujte svoje sny, aj keď nie sú vedomé, nevadí, venujte im pozornosť. To je nakoniec základ aj lucidného snívania, venovať tým snom pozornosť. To znamená, nie je si láhnuť, že vypnem telku a zaspím, len aby som sa ráno zobudil, ale s nejakou prípravou, s tým, že vlastne už sa pripravujete na to, že budete tie sny vnímať, prípadne môžete tam cieľene si naprogramovať, čo chcete vedieť. Napríklad, že sa chcete dozvedieť, ja neviem, ako si vyliečiť chorobu, hadviny, čokoľvek. Je možné zadať takúto požiadavku a keď bude dostatočne intenzívny zámer, tak ten sen vám to ukáže. Dozviete sa ako. A toto sa týka úplne všetkého. Plus, aj keď konáte v snoch nevedome, pokúšajte sa ich vykladať nejakým spôsobom. Je dobré sa zameriavať na kombináciu prežitku v nemu, v tom sne, toho, čo ste cítili a ako ste to vnímali a toho, čo sa tam vlastne dialo. Pretože to sú všetko symboly. Tak ako vo fyzickej realite žijeme vo svete symbolov, zástupných symbolov, ktoré zastupujú určitým spôsobom skutočnosť, napríklad stolička, je symbolom stoličky, taký tvar a tak ďalej, tak vlastne v tom sne je to isté.
Že ten priestor, ktorý tam je a rovnako aj tie postavy sú symbolom niečoho, reprezentujú niečo. Takže skúste to vnímať. Ľudia sa ma pýtajú, že ako vlastne k tomu výkladu. Snáre nie sú veľmi vhodné, by som povedal, pretože ten výklad prebieha veľmi individuálne. Je to váš sen. Nikto iný vám nemôže povedať, že keď ste tam videli rúžu, tak to znamená to a to. Sú tam určité spoločné znaky, nehovorím, že nie, medzi tými snami, lebo predsa len sme naučení vnímať veľmi podobne všetci, ale aj tak tam dochádza k individuálnemu výkladu, takže ten sen si vy môžete vyložiť iba sami. Môžete ho konzultovať s niekým, no niekto vám môže povedať, čo si o tom myslí, ale vy musíte byť ten, kto urobí záver z toho, čo vám ten sen chcel naznačiť. Tie sny sú náznaky, naznačujú vám to, čo vlastne je vo vašich životoch ešte navyše. Keď načriem úplne hlboko do toho stavu vedomia, tak vlastne všetky tieto veci, ktoré si nesieme so sebou, tie vzorce správania, tie obmedzenia a tak ďalej, to je všetko navyše. To je vlastne, je to vedomie a na tom vedomí sú navešané tieto veci, ktoré si nesieme so sebou ako príťaž. My sa musíme postupne týchto foriem zbavovať, odhalovať ich. Zistiť, čo sú, čo reprezentujú a snažiť sa s tým niečo spraviť. Hej? Spomínal si nejaké teda entity v tom astrále, číha tam aj nejaké nebezpečie? Základným nepriateľom poznania je strach. Strach z toho, čo sa stane, keď sa nezobudím zo snu. Videli ste možno ten film Inception a tam oni snívali nejakých 7 alebo koľko, 70 alebo koľko rokov. Roky. Tak to nefunguje. Prebudiť sa viete vedomé, ale viete sa aj neprebudiť vedomé. Sú tam samozrejme, povedzme, že zádrhele nejaké môžu tam nastať, lebo ako som spomínal, sú svety, tých svetov miliardy, hej. Tak ako je váš sen je samostatným svetom, tak proste existujú také svety, aj čo si povytvárali iné entity a tak ďalej. Tam to žije proste. Ten život, ktorý my tu poznáme na Zemi, je nič oproti tomu, ako to žije tam. Tam sú fakt rôznorodosť a tak ďalej. Ale proste aj toto je určitá forma toho prejavu. No a je možnosť sa dostať do svetov, z ktorých... Ono to funguje tak, že tie svety sú tak dobré, že sa vám nechce odísť. Není to tak, že by vás tam niekto držal, že musíš tu dostať, alebo proste vás niekade uväznili, alebo niečo podobné. Také sa nestane, ale je to tak super, že si poviete, že na čo sa ja budem vlastne vrácať. Takže, ale ani to sa nestáva. Väčšinou akože ľudia si to dokážu uvedomiť, že proste čo sa deje a keď sa tam môžu kedykoľvek vrátiť, tak by to nemal byť problém. Musíme vedieť, že ten život, ktorý žijeme tu, tak to je to primárne. Teraz sme tu v tých telách a proste naším cieľom je dosiahnuť plné vedomie, aby sme žili vo fyzickom tele ako plné vedomie. To znamená s tým, že dokážeme vnímať aj v rámci dňa aj jemnohmotnú sféru. A všetky tieto svety a dokážeme sa do nich dostať v priebehu pol minúty, keď chceme a dokážeme sa odtiaľ vrátiť hneď a tak ďalej. Čiže to pendlovanie a vlastne vnímanie, komunikácia s týmito entitami a tak ďalej. To je cieľom, kam sa musíme dopracovať. Spýtaš sa na to nebezpečenstvo. Keď odpoviem v skratke, tak poviem nie. Nie je to nebezpečné. Nemáte sa čoho báť. Je to úplne v poriadku. Ale pokiaľ vstupujete do týchto sfér so strachom, treba z toho sna, tam je to už menej pravdepodobné, lebo už keď ste v tom sne, ale keď vypadnete do tej tmy, tak minule som sa napríklad o tom rozprával s jedným človekom, nejak prišla aj k tomu, že vlastne opustenie toho snu a on mi začal rozprávať, že hej, že ja som to raz zažil a že to bolo také strašné, že ja som vlastne prestal potom snívať úplne. Zlakol sa toho. Dostal proste ako ten bod vysieť v tej tme, kde nebolo nič, kde sa nemal čoho chopiť a ten jeho strach z toho neznáma, vlastne čo nikdy ešte nezažil, bol tak intenzívny, že vlastne ho to odradilo od ďalšieho snívania. Ja hovorím, opatrnosť je na mieste, vnímajte.
vnímajte, budete vedieť, či je niečo správne alebo nie. Hej? Ja som napríklad dávnejšie v lucidnom sne pozýval jednu entitu do môjho sna, otvoril som dvere do jemnohmotnej sféry, tam bola tma, ale ako som tie dvere otvoril, tak som cítil veľmi nepríjemné zvonku. To znamená, že bola tam nejaká entita nízkovibračná, ktoré spôsobujú mimochodom aj nočné mory a rôzne strachy a tak ďalej. Pre nich je to prínosné, lebo oni čerpajú vašu energiu. Každou emóciou, strachom a každou emóciou strácame energiu, takže to je zase iná téma. Takže vlastne otvoril som tie dvere, bola tam, vedel som, že je tam, ale nebál som sa, lebo čoho? Čo, príde dnu a bude robiť bubáka, alebo čoho sa vlastne chceme báť? Hej, aj ľudia, strach je veľmi ošemetná téma pre ľudí, všetci sa veľmi, veľmi bojíme. Nakoniec celý ten systém je postavený tak, aby sme sa báli, aby sme žili v strachu, pretože ako som povedal, strach je prekážkou pri poznávaní. A ten systém, ktorý tu určitým spôsobom profituje a je to prepojené s jemnohmotnou sférou, čiže oni profitujú aj vo fyzickej, aj v jemnohmotnej sfére, tak ten systém by sa poznaním ľudí zrútil. Čo sa aj stane. Zrúti sa. Oni sa snažia ho udržať, čak nakoniec viete, čo sa deje, vojny a všetky tieto veci, imigranti, hej, to je čisto plán. Takže oni nechcú, aby ľudia vlastne vedeli, že kde žijeme, kto sme, čo to tu vlastne je a o čo tu ide v tomto živote. Hej. Na tej najvyššej úrovni tu ide o to, fungovať tu ako multidimenzionálna bytosť s plným vedomím vo fyzickom tele a istým spôsobom sa starať, ochraňovať a obdivovať túto planetu a Zem. Rozmanitosť vo fyzickej sfére. Zem je pomerne jedinečný svet, jedinečná planéta. Sú tu bytosti inkarnované z mnohých iných svetov. Veľryby, delfíny a tak, oni majú vlastné planéty. Tak, ale sú to vedomia zase. Neberme to tak, že tam fungujú takisto ako tu, hej, že sú veľryby. Aj, ale sú to vedomia. Čiže napríklad my môžeme na tej úrovni vedomia komunikovať s týmito bytostiami. No, ale aby som sa vrátil vlastne ešte k tej otázke, tak keď vstupujete do tej sféry so strachom, tak priťahujete strach, priťahujete rovnakú vibráciu. To je zase rovnaké, tá paralela medzi tou jemnohmotnou sférou a fyzickou je úplne jasná. Je to viac menej to isté. Sú tam určité nejaké zákonitosti, ktoré fungujú mierne inak, ale v podstate je to to isté. Tak ako vibrujete tu, aj tu si priťahujete veci rovnaké na takej vibrácii a tak ako vibrujete v jemnohmotnej sfére, tak rovnako. Čiže vy keď vstúpite do astrálu so strachom alebo s nejakým negatívnym zámerom a s takýmito vecami, tak vlastne vy pritiahnete takéto entity. A to sú tie nízkovibračné entity, rôzne elementály alebo démoni, ako sa tomu hovorí a tak ďalej. A im ide o to vás vlastne podporiť vo vás ten strach a ukradnúť vám energiu. Totižto energia je univerzálne platidlo v skutočnosti. Keď hovorím o skutočnosti, tak hovorím o absolútnej skutočnosti. Nie o tom, čo my si myslíme, že je skutočné a reálne, ale o tom naozajstnom, reálne skutočnom. Tak tam sa hrá o energiu. My tu hráme o peniaze a tam sa hrá o energiu. Takže všetky tieto bytosti, ktoré na vás niečo skúšajú, tak im ide práve o toto. Ale pokiaľ ste si vedomí toho, čo to predstavuje, tak zase nemusíte sa toho báť. Oni budú na vás robiť aj však tie obrázky démonov a takéto veci. To je všetko pramení z poznatkov ľudí, ktorí sa stretli s nimi, ale to sú zástupné symboly. Treba si uvedomiť, že všetko to, čo vnímame, že nejak vyzerá, tak to je zástupný symbol niečoho.
ten démon, povedzme, on nemá nejaký tvar, je to energeticko-informačné pole, nehmotné, ktoré vibruje na určitej vibrácii a nesie nejakú informáciu. Ale ono sa dokáže prejaviť a v tej jemnohmotnej sfére sformovať do nejakého tvaru. Pretože ako som hovoril, že myseľ formuje jemnohmotnú sféru aj do tvarov. Takže on samozrejme tým, že nesie nízku vibráciu, tak my ho vnímame ako niečo strašidelné, hrozné, to, čoho sa bojíme. Ale keď toto prekúknete, tak vlastne on môže nejak na vás skúšať nejaké, vám vypazovať na vás jazyk a vy sa môžete iba zasmiať. Ale na to je potrebná istota o tom, kým ste. Pretože človek ako taký je vedený celý život k tomu, že je malé nič. Že každý k tomu môže pomôcť je vždy iba policajt, lekár, sudca a tak ďalej. Hlavne nie on sám. No a tak v tej sfére môžete poprosiť svojich sprievodcov, každý máme nejakých sprievodcov alebo nejaké iné bytosti, aby vám na začiatku treba pomáhali a tak ďalej, takže to by nemal byť problém, ale je dobré si uvedomiť, že sami si viete pomôcť. Sami sa viete proste dostať z týchto situácií. A stáva sa to potom ešte aj na drogách, keď ľudia užívajú drogy a vyhodí ich to treba do týchto svetov a tak ďalej, tak väčšinou sa stane, že ich to hodí do týchto nižších sfér. Ono aj v rámci tej jemnohmotnej sféry vlastne on ako vibruje, tak vlastne by som to nejak načrtol, že môžeme si to povedať, takže je vlastne určitý nejaký výťah, alebo povedzme, že nejaká linearita a vlastne on to vibruje tá linearita od spodu hore. Zase to je ako naše prirovnanie od spodu hore a vlastne na konci je fyzická hmota, kde sme my a vlastne čím vyššie od tej fyzickej hmoty, ale nie ďalej od Zeme, ale vyššie v tom vnútri, tak vlastne tým je vyššia vibrácia a až to vlastne ide až úplne do posledného bodu, ktorý obsiaha úplne všetko a to je vlastne najvyššia vibrácia. To je tzv. Boh. A aj keď tzv. No to, čo sa tu rozpráva, akože čo je Boh a tie náboženstva, čo majú a také veci, tak to je úplne mimo, to je aj pohanskí bohovia a tak ďalej, to nemá so skutočným Bohom vôbec nič spoločné, alebo s skutočným Bohom, no keď to nazveme Boh, hej, ale môžeme to nazvať prvotné vedomie trebárs. No a vlastne aj v rámci tej jemnohmotnej sféry sú oddelené priestory, v ktorých sa pohybujú tieto entity. Takže na tých drogách vás to hodí do tých najbližších sfér pri Zemi a to sú tie nízkovibračné sféry, v ktorých sa pohybujú práve tieto demonické bytosti a tie rôzne prekliatia a takéto veci. Lebo tam není veľký rozdiel medzi tým, čo je démon a čo je prekliatie a čo je vaše želanie, alebo to, že keď niekomu poviete, vy nadáte alebo niečo podobné. To sú všetko myšlienkové formy. Čiže sú to nejaké útvary, ktoré nesú informáciu a energiu. Energiu im dodávate vašou emóciou a formáciu dodávate vašou myslou. Takto si dokážete formovať životy. Tiež veľmi dôležitá vec, ktorú ľudia musia odhaliť, pretože momentálne si tvoríme životy nevedome. A takto s našimi životmi aj vyzerá. Kopa negatívnych myšlienok, ktoré každá jedna, a to si môžete byť istí, že každá jedna myšlienka, ktorú máte, sa otlačí v tejto jemnohmotnej sfére a zostáva tam. Nič sa nestratí. Čiže vy keď si pomyslíte, že sa niečo nevydarí, tak už vytvárate potenciál na to aj tou jedinou myšlienkou, že sa to nevydarí. Myslím si, že bolo by na mieste ale povedať, že rovnako ako s tým strachom a s tým negatívnym, to funguje naozaj aj naopak. Ja som v podstate toho jasným dôkazom, pretože mne v novembri absolútne z nenazdajky nikdy nikto nebol u nás v rodine chorý, ani dokonca ja. Mám dokonca na to dôkaz, že týždeň predtým som mala všetky výsledky dobré a úplne ako malé dieťa. Som skončila po 3 dňoch vysokých teplôt s akutnou leukemiou, kde som v podstate po prvej chemoterapii kolabovala, alebo exla, alebo neviem, nazvite si to ako chcete. Niekoľkokrát ma v noci oživovali. Ja si to v ten deň nepamätám.
ale o 3 dní na to som sa v podstate, musím povedať, že vedome, lebo už všetky 3 dní som k tomu dospela, som vlastne poprosila a dostala som sa vlastne v rámci astralu do styku s tými pozitívnymi entitami a v podstate bola som okamžite vyslyšaná, tak ako tu bolo vlastne už povedané, že takisto ako to môžete dosiahnuť naozaj za lusknutím prsta a ste v podstate zrazu vyzdravení. Keď som sa potom na druhý deň vlastne z tohto, kedy už som nebola napojená na prístrojoch, lebo bolo to 2 dní po tej klinickej smrti, ktorú mám záznamok, rozprávala teda lekárovi, že čo sa mi teda akože udialo, tak tvrdil, že to sa ti len snívalo a tak ďalej. Samozrejme, klasika. A ja som im tvrdila, ale že ja som už zdravá. Hej? A oni proste jediná ich starosť bola, či neodídem z tej nemocnice a či dokončím liečbu. Povedali, že musím počkať na prvé výsledky. Prvé výsledky boli po mesiaci, už vtedy bolo všetko samozrejme v poriadku, po 3 mesiacoch zase, po 3 mesiacoch zase v júni. No a teraz idem na budúci týždeň ďalší krát, kedy ja už teda viem, že je to v poriadku, už nemá čo nebyť. Takže naozaj ono to funguje a v podstate išlo iba k tomu, že vlastne už pri tých prvých výsledkoch oni síce tvrdili, že to nie je možné, ale zase ich fyzické výsledky reálne nepustia. Takže docent na onkológii, na hematológii priznal a povedal, že druhýkrát v živote za 37 rokov praxe, že viac ako na 90% pravdepodobne zafungovala moja myseľ, ale že nevie ako. Pretože klinickí lekári to pripustiť nechcú. Ale ono to je naozaj len preto, že človek si začne uvedomovať sám seba. A keď si v skutočnosti uvedomíte sami seba, tak vlastne to kvázi približenie k smrti vám ešte viac intenzívni ten pocit toho, na čo skutočne ste tu a vlastne znásobí vám vnútorné šťastie. A čím viac si dokážete potom násobovať cez deň to vnútorné šťastie, tým častejšie si aj cez deň vlastne tým pocitom dokážete zmotňovať tie lucidné sny aj počas dňa. A v podstate mne sa to stalo z nenazdajky a teraz sa mi to stalo súčasťou. Takže ja hovorím tak, ako že ľudia, keď s tým hlavne začínajú a ich to zaujíma, tak presne tými vzorcami väčšinou sa dostanete naozaj z aktíva prvého toho strachu a môže sa vám na začiatku stať, že sa stretnete s takými tými kvázi bubakmi v nejakej tej forme, možno z detstva, alebo proste to sa vám presne zobrazí v tej forme, ktorú vy poznáte, alebo ako ste si to predstavovali ako dieťa, vás to prekvapí, že ste si to predstavovali ako dieťa. Ale to sa dá v priebehu, čas je relatívny, čiže ako keby lusknutím prsta sa to hneď dá, keď si to uvedomíte, zmeniť na to pozitívne. A potom už môžete stretávať iba pozitívne entity. Ďakujem. Veľmi pekný príbeh. A takéto veci sa niekedy dejú aj preto, aby sme nadobudli práve ten pocit a aby sme sa posunuli v živote tam, kde si sa posunula ty. No, musím povedať ešte to, že ja som predtým robila absolútne core business, presne marketing, jemné manažerské zručnosti, obchod, obchodné techniky. Venovala som sa síce andragogike, ale vyslovene z tvrdého biznisového hľadiska. A hodilo ma to zase len tam, kde som sa teda, venujem sa aj psychoterapiám dlhé roky, od roku 94 a prestala som sa tomu venovať. A ono, keď človek v podstate nenaplňa ten svoj cieľ, na ktorý tu primárne je, na ktorý pomyselne uzavrel tú dohodu, keď sa od neho odkloní, tak ho to proste tam vráti, či chce alebo nechce. To je v podstate asi všetko, čo k tomu môžem povedať. Áno, je to presne tak. Ale s tým cieľom je to také, že niekedy sa stáva, že sa to minie. No. Keď ten človek veľmi vzdoruje silne, tak proste umrie s tým, že nenaplnil ten cieľ a ide znovu. Ale väčšinou je to tak, že je nasmerovaný na tú cestu, ktorú má ísť. Takéto prípady mimochodom, stretávam sa s tým, nie je to príliš časté, ale stretávam sa s tým, že ľudia, ktorí vôbec nemali ani poňatie o takýchto veciach, sem zrazu stanú takéto
spoja sa proste s nejakými vyššími entitami alebo pochopia zrazu, že čo, no napríklad Eckhart Tolle je úplne, že excelentný príklad tohto, keď cez noc pochopil to, k čomu sa my budeme musieť dopracovať počas rokov. Je to celkom šťastie, no, mať to tak hneď, ale v tomto svete žiť s takýmto vedomím je momentálne trošku obmedzujúce a také aj ťažšie, no, lebo nemôžete to ľuďom rozprávať na stretnutie, že niektoré otázky a také veci, ale to by som zachádzal hlboko. Ale s tým strachom, no, ľudia disponujú obrovským strachom a nevedia z čoho. Bavím sa o tom s ľuďmi pomerne často, keď sa ich spýtam, že čoho sa vlastne bojíš, tak nevedia. Ale boja sa ísť v noci do lesa, bude tma, boja sa ísť od zástavky domov, boja sa byť doma sami dokonca. Veľmi častý prípad. Človek sa bojí byť sám doma. A takéto veci, no a to sú všetko základy týchto strachov, ktoré je dobré na nich pracovať. Určite v tých lucidných snoch by som vám odporúčil, uvidíte, ono tie strachy sa vám ukážu. Ak nejaké máte, tak pokiaľ pôjdete za tým, tak tie strachy vám budú vyjavené a budete na nich môcť pracovať. Na to sú tie sny výborné. Vlastne máte sen, zhmotní sa vám nejaký symbol, ktorý reprezentuje váš strach a vy máte možnosť sa tomu strachu postaviť. Pretože pokiaľ je skrytý niekde tam hlboko, tak on sa ohlási raz za čas a vlastne ani neviete poriadne, čo to znamená. Ale keď sa mu postavíte v sne priamo tým, že trebárs postava snová, s ktorou sa tam stretnete, nejakým spôsobom reprezentuje tento váš strach, tak vlastne mu môžete čeliť priamo. A keď aj nie hneď v tom sne, ak to nedokážete tam, tak keď sa zobudíte a vlastne vyložíte si ten sen a pochopíte, že aha, že toto malo byť to, že mi to malo povedať, že mám tu vlastne tento strach, musím si to uvedomiť. Lebo uvedomenie je to, čo obsiahne vaše podvedomie. A podvedomie je tvorené okrem iného aj práve týmito strachmi a všetkými tými ostatnými ďalšími vecami. Ako náhle si to uvedomíte, tak to prechádza z podvedomia do vedomia. Jednoducho rozširujete svoje vedomie a začínate si uvedomovať stále väčšiu časť samého seba. A keď už viete, že sa to deje, že to je, tak s tým môžete niečo robiť. Treba niekto sa bojí napríklad tej tmy, povedzme, ako sme mali aj ten príklad. A keď sa mu niečo takéto stane, tak vlastne môže na tom začať takýmto spôsobom pracovať a môže to vnímať, skúmať, že čoho sa vlastne bojím, lebo báť sa tmy to vám môže povedať 3-ročné dieťa, hej, aj keď ani tam by to nemalo byť, ale bojím sa tmy? Tmy? Čo je tma? Nedostatok svetla. Toho sa mám báť? A tak ďalej. Takže treba to vyskúmať, že treba sa nad tým zamyslieť, fakt, napríklad konkrétne tma, tak proste spraviť si sám nejaké posedenie, zhasnúť si svetlo a skúmať, vnímať, čo je to, čoho sa vlastne bojí. To je práca s tými strachmi, ale samozrejme takýchto vecí budete tam mať kopu. To není na chvíľu, to ja sa tomu venujem už dlho a stále si riešim veci. Proste to si zoberte, že 20-30 rokov, ako sa tak pozerám na vás, tu sa učíte a vlastne nabalujete tieto strachy, nabalujete formy, nabalujete vzorce a tak ďalej. No a to teraz nedá sa toho zbaviť za rok. Hej. Takže to trvá nejaký čas už podľa toho, akou intenzitou sa tomu budete venovať. Ale treba obsiahnuť podvedomie, pretože to je dokázané, naše podvedomie riadí naše životy z 90 až 95%, naše konanie. Vedome riadíme 5 až 10% nášho vedomého života, ktorý si uvedomujeme. To je tá sloboda, o ktorej som hovoril. Konáme nevedome. To sú všetky tie veci, napríklad keď vidíte dvoch chlapíkov, ako sa hádajú a proste jeden na ňo kričí, že tu parkoval a druhý, že to je jeho miesto. Môže si to úplne kľudne v pohode vydiskutovať, ale proste začnú sa štartovať a
sácať a ja neviem čo, lebo už jeden mi povedal to a druhý to. A to sú všetko vzorce, to nie je oni, že by chceli to takto robiť. To je podvedomie proste. Preto ani, keď pochopíte tieto veci, tak vlastne už sa nebudete nikdy na ľudí hnevať. To je ďalšia taká vec, hnev voči iným bytostiam. Takže keď pochopíte, že ako to funguje, tak vlastne už sa nemôžete hnievať na niekoho. To je nezmysel. Bo hnev je vibrácia a tá vibrácia je vaša. Keď sa hneváte, tak vibrujete na vibrácii hnevu. Tým pádom si automaticky ako magnet priťahujete takéto veci do života. Čiže vibrovať na vibrácii hnevu, závisti a tak ďalej, týchto vecí je kontraproduktívne. Ničí to naše životy, kazí ich to proste, sami sebe si to kazíme. Občas som sa stretával s tým, že keď sa niekto napríklad nahneval na mňa, tak som to vysvetľoval tomu človeku, že mňa sa to môže dotknúť, lebo keď to vyšle voči mne ten hnev, tak môže aj mňa istým spôsobom ovplyvniť tá vibrácia, takže škodí mne ten človek, ale škodí v prvom rade sebe. Dobrovoľne si znižuje vibráciu, to mi príde veľmi zvláštne, no, ale takto pramení z tej nevedomosti. Nech sa páči. A jednu takú otázku, že čo sa týka, že sme sa prezúto o tom strachu a zlé entity, že sú tam aj tie pozitívne entity, že keďže ja chcem napríklad kontaktovať alebo spojiť sa s nejakými pozitívnymi entitami alebo s prievodcami, že ako ste hovorili, každý má svojho sprievodca. A ja mám strašnú túžbu sa s tým akože nejako spojiť, lebo mám pocit, že ja už veľmi dlho stojím s nejakými vecami a neviem sa pohnúť. A že ako to urobiť, že cez tie sny, alebo ten astral, ten travel, alebo že ako na to. A či to môže každý človek. Počuli ste otázku všetci? Áno, môže to každý človek. Toto, o čom si tu hovoríme, tak neexistuje výnimka. Každá jedna bytosť, ktorá tu je, to môže dosiahnuť. Neexistujú obmedzenia. Ja si pamätám, teraz sa na tom smejem spätne, je to taký dobrý príklad toho. No, povedzme, že mal som isté predispozície k tomu, aby som sa dostal tam, kde som. No a v rámci toho som vnímal, ako neviem, v puberte, alebo proste tak nejak, že som si tak hovoril, že nejaká telepatia, že to sa akože už dostalo, že čo to asi môže byť a tak. A som tak rozmýšľal, že to aj ja by som sa mohol, ale že to určite nie, to ja na to vôbec nemám, to sa nedá. Že to určite len takých pár je, ktorým sa to môže podariť. No vôbec to nie je pravda. Každý to môže, každý to má prístupné. Jediné, čo je rozdiel, je, že niekto má tie predispozície lepšie nastavené, niekto to má ťažšie, už aj tým, ako nás vyformoval život a vlastne tie vzorce a všetky tieto veci, niekto to má horšie výchovou, niekto to má lepšie, ak bol k tomu vedený a tak ďalej. Takže sú tam isté rozdiely, to nehovorím, že nie, ale každému je to prístupné. Napríklad ja sám som od bodu, kedy som začal sa o lucidné sny zaujímať a kedy som začal praktikovať nejaké techniky, tak mi to trvalo niekoľko mesiacov. Možno, že nespomínam si presne 3 mesiace, kým som mal prvý lucidný sen. Takže hlavné je nevzdávať to a mať jasný zámer, čo chceme. To je dôležité pri všetkom. Ako pri tých lucidných snoch, tak pri úplne čomkoľvek, čo chceme v živote dosiahnuť. Jasný zámer. To znamená, že vy keď chcete mať lucidný sen, poviete si, no chcem mať lucidný sen, lebo chcem zistiť, či niečo funguje, alebo neviem čo. A poviete si to iba tak, že proste chcel by som to mať a aj to trénujete, ale nie je to vaše, že musím to dosiahnuť, lebo inak sa nepohnem z miesta. Tak sa vám to podarí za dlhšiu dobu, ako keď si poviete, že absolútne, keď si
ono ten zámer funguje takým spôsobom, že keď ho budete mať dostatočne silný, tak je vysoko pravdepodobné, že môžete dosiahnuť lucidný sen v priebehu prvej noci. Keď sa na to zameriate. Je to možné. Ale myslím si, že tam funguje presne to isté, čo fungovalo aj u mňa, aj keď vy už máte skúsenosti s tým, aký je lucidný sen, čiže vás to tam môže ťahať istým spôsobom, možno viac. Ja som nemal tú skúsenosť, takže pre mňa to bolo také, že pre mňa to bola v podstate nejaká kvázi zaujímavosť. Že mohlo by to byť zaujímavé, kto vie, čo by sa tam dalo a že chcel by som to proste zažiť. A myslím si, že to bol aj dôvod, prečo mi to tak dlho trvalo. Že ten môj zámer nebol natoľko jasný a istý. Hej, ako napríklad tu bola tá choroba, čiže keby som ochorel a povedal by som, že v lucidnom sne sa viem vyliečiť, tak proste asi by som mal ten zámer dosť silný, aby som sa z toho dostal. Ale keď je to len také, že kto vie, čo sa tam dá, alebo tak vlastne je to také lážo plážo, keď tomu nevenuje človek úplne tomu. Poviem tak, že treba snívam lucidne dosť a venujem tomu v podstate každú chvíľu, ktorú môžem. Väčšinou keď pracujem a takéto veci, tak tam je to ťažšie, ale aj tam sa snažím. Ale pomimo toho, od prvého prebudenia, kedy nadobudnem vedomie vo fyzickej realite, tak už pracujem na bdelosti v snoch. To znamená, že ráno si uvedomujem sny, analyzujem ich, čo sa dialo, zapíšem si, snažím sa rozpomenúť čo najviac, to je taký dobrý základ na začiatok a potom aj v priebehu dňa sa snažím byť bdelý, kontrolujem si realitu a tak ďalej. Proste všetky tie veci, tie techniky, už ja mám vychytané svoje, ktoré mi vyhovujú a tie vlastne používam celý deň. A pred spaním zase sugestia, lucidný sen a tak ďalej. Je dobré si k tomu lucidnému snu aj pripraviť, že prečo vlastne to chcete a čo tam chcete robiť. Pretože potom sa vám ľahko môže stať to, čo sa napríklad stalo aj mne a stáva sa to ľuďom, keďže ja som nemal proste nejaký vyslovene zámer, že potrebujem tam ísť kvôli niečomu, trebárs kvôli tomuto stretnutiu, tak ja som sa tam vlastne ocitol, no bol som z toho akože šokovaný, sa dá povedať, z tej reálnosti, ale po chvíľke som toho skúmania, chodenia tam som si povedal, že ale čo teraz vlastne tu ja budem robiť? Predstavte, ako keby som sa teraz zobudil v tejto čajovni, hej, ale ako tam nejaký popíjajúci, tak po chvíľke vám to príde, že čo, budem tu sedieť, alebo vlastne čo ďalej. Takže je dobré si pripraviť a aj si to vlastne už zahrnúť do tej sugestie, že čo tam chcete robiť. Je dobré sa zamerať na jednu, možno maximálne dve veci. Pretože keď je toho veľa, tak potom už je to také, že sa vám to mieša. Radšej jedno poriadne. Na Zemi beží taký trend, že multitasking, čo je zase trend vyvinutý len na roztrieštenie pozornosti. My by sme mali robiť jednu vec, ale naplno. Tak funguje pozornosť a vedomie, upriamovať vedomie vlastne na to, čo konáme a ako konáme. A tento multitasking, že tam, to je rozbitá pozornosť. A vlastne my žijeme v rozbitej pozornosti, preto nemáme obsiahnuté vedomie. Pretože venujeme pozornosť všetkému okolo, tam také nejaké farbičky a tak ďalej. Nejaké otázky ďalšie? Môžem? Mhm. Mali sme tuto nebezpečie fyzické, ako skákanie z okna, potom nebezpečie astrálnych bubákov a tak ešte psychické nebezpečie. Dajme tomu, naučím sa lucidne snívať a stane sa mi nejaká zlá vec v reálnom živote, smrť, rozchod alebo finančné ťažkosti, tak už v tomto svete, čo som si vlastne vytvoril v hlave, už nebudem návštevník, ale budem sa tam schovávať. A tam človek stratí ten balans reality a sna. Áno. No, to je na každom z nás, ale treba si to určite ustriehnúť, lebo ako hovorím, je to tam super. Je to mega. Proste každá noc je pre mňa
Ako keď idete na svoju prvú cestu, povedzme, že niekam, ja neviem, do Argentíny, hej, na mesiac. Máte z toho určitý pocit, zážitok, určitý vnem, tak pre mňa je taká každá noc. Pokiaľ riešim zábavu, hej, lebo není to len o tom. Takže tam je to fakt super a môže sa toto ľahko stať, no. Treba si to uvedomovať, že vlastne tento život tu, my to musíme nejakým spôsobom sklbiť a naučiť sa vlastne aj tu fungovať takým spôsobom, aby sme boli spokojní a šťastní. A to je cesta k sebe. Základná vlastnosť duše je radosť, šťastie, blaženosť, zakúšať, poznávať. A pokiaľ sa dostanete do tohto stavu, tak to je... Funguje to v takých, aspoň u mňa to funguje v takých sinusoidách. A povedzme, že nie vždy sa človeku darí zotrvávať vo vedomí, v tom vyššom vedomí. Hej. Ono to stále tým, že tie vonkajšie vplyvy prichádzajú a tak ďalej, hlavne práca teda, je dosť človeka odkláňa od toho, od samého seba. No ale keď sa dostávate do týchto stavov, a to fakt, že ja môžem povedať, že som nebol nejak, ako keď si predstavím, že najvyšší nie, ale proste taký ten bežný stav, hej, ktorý dokážem si udržiavať v priebehu dňa delého, tak to je taký stav, tá radosť žiť, že stále sa vám chce spievať a tancovať. Je to naozaj radosť žiť. Je to krásne. No a to je stav, ktorý všetci chceme. Pretože duša tu chce žiť v radosti a v šťastí. Toto treba, že ste tu, je z veľkej časti prácou vašej duše, ktorá vás nasmerovala týmto smerom. Duša nechce trpieť to, čo tu zažívame, že musíme robiť veci, ktoré nechceme a hádame sa, je nám smutno, trpíme a tak ďalej. Často sa to ešte spája s karmou a tak ďalej, áno, tieto veci tam fungujú, ale to je už dôsledok. To není príčina. To znamená, že my keď tu musíme prežiť nejaké veci, tak to je dôsledok našej nevedomosti v minulosti. Nie je to cieľom duše. Duša sa nejde trpieť. Ani my ako bytosť, ako vedomie. Celý vesmír je v podstate založený, ten pôvodný zámer je poznávať v radosti, žiť v šťastí. Ale tá nevedomosť spôsobuje vlastne všetko utrpenie a potiaže a všetky tieto veci. Dá sa povedať, že utrpenie ľudstva ako také, aj utrpenie jednotlivcov pramení čisto a plne z nevedomosti. Z ničoho iného. A ešte ako si tam poznamenal tú smrť, tak mi to inšpirovalo v ďalšej časti, kedy v podstate ten spánok je každú noc taká malá smrť. Pretože keď umrieme, čo je to smrť? Naše vedomie opúšťa fyzickú schránku. To je presne to isté, čo zažívame každú noc. No a ako iste viete, keď zaspíte, tak vlastne je nič. Je tma. Nepamätáte si, neviete nič. Hej? Pri najlepšom máte ten sen. No a keď umriete, tak to je presne to isté. Čiže trénovanie si bdelosti, lucidného snívania všetkých týchto vecí je v podstate prípravou na smrť. Je to taký tréningový priestor a v podstate tréning, aby ste dobre umreli. Dobre umrieť je dôležité. Keď umriete nevedomí, tak sa stane presne to, čo keď zaspíte. Zaspíte a nebudete vedieť,
čo sa deje, prípadne vám prídu nejaké myšlienkové formy, dostanete sa do nejakých svetov. Najčastejšie to vyzerá tak, že sa ľudia dostanú do svetov, na ktoré boli najviac upnutí počas života. Čiže ak niekto je napríklad workoholik a celý život iba pracuje a nič a potom zomrie na infarkt, tak väčšinou sa stane to, že sa dostane do niečoho podobného, na čo je zvyknutý a zase tam iba pracuje, až kým vlastne dojde k ďalším procesom a kým sa neočistí duša, vedomie a tak ďalej a potom zase nasleduje reinkarnačný proces, takže že nič z toho nemá vlastne to vedomie, hej. Ale keď umriete vedomí, tak vy vlastne vedome oddelíte svoje vedomie od tela. To je teda jedna možnosť, že ho vedome oddelíte, alebo teda počkáte na prirodzenú smrť a vedome opustíte fyzickú schránku, ale fungujete ďalej normálne ako vedomie, presne ako to, čo sa naučíte v tých snoch, keď opustíte sen. Vlastne ten bod, o ktorom som hovoril. Takže normálne takisto to ide, môžete tam potom vidieť svoje telo a tak ďalej, už poznáte tie sféry neskôr a tam už potom dochádza k úplne iným procesom, ako keď umriete nevedomí. A musíme si teda povedať, že tá smrť je veľmi dôležitý bod v našich životoch. Sú to také tendencie zase medzi ľuďmi, ten strach samozrejme, asi ako primárny blok, keď sa niekto chce rozprávať o smrti alebo niečo podobné, to radšej ani nehovor o tom a tak ďalej. Je to normálna súčasť života, proste to fyzické telo má. Všetky formy majú určitú životnosť. Forma vznikne a forma zanikne a rovnako aj to telo je proste forma, ktorá vznikne a ktorá zanikne. To je úplne prirodzený proces, ktorého sa netreba báť ani nič podobné, len zase tá nevedomosť, no, ľudia sa boja smrti alebo proste oplakávajú tých mŕtvych a tak ďalej, že sú prípady, že ale napríklad blízko tam, kde bývam, sa zabilo dieťa a oni tam chodia už, no ja neviem koľko to je, 7 rokov alebo koľko, vždy tam horí sviečka na tom mieste. To je úplne zbytočné. To zbytočne pripútáva tú dušu a to vedomie k tomu, lebo oni keď tam prídu, tak na to myslia, jednak sa tým zaťažujú, trápia sa a tak ďalej. Proste to je úplne zbytočné. Duša odchádza ďalej, tu neviem, kto to spomínal vlastne, že keď niekto zomrie, keď vieme lucidne snívať alebo astrálne cestovať, nie je problém sa s týmito vedomiami alebo s týmito dušami kontaktovať po smrti. Normálne oni zomrú a vlastne vy sa s nimi spojíte a môžete si tam, no už záleží na vašej úrovni, no, buď keď to nemáte ešte až také, tak sa môžete stretnúť raz, proste niečo si poviete, poviem, že všetko je v poriadku, alebo už teda možno aj nie, ale asi hej. Pokiaľ tá duša je už v nejakom takom štádiu, že dokáže aj vnímať istým spôsobom, lebo ako hovorím, sú nevedomé duše, ktoré, nakoniec duch, to čo my voláme, že duch, že keď niekto zomrie a je tu a sa tu pohybuje, že straší duch niekde a takéto veci, tak to sú pripútané duše, pripútané vedomia, nevedomé, ktoré umreli s tým, že oni netušia, žili presne celý život v tomto, že keď zomrú, tak nebude nič. No a teraz zrazu zomreli, ale boli tu, v tej miestnosti, kde zomreli a teraz čo ďalej? Telo nič, hovorili na iných ľudí, nikto ich nepočúval. A proste ťažko, oni sa takto zaseknú vlastne aj na stovky rokov sa môžu zaseknúť, kým im niekto nepomôže. Mnohí ľudia, ktorí dokážu komunikovať s týmito, povedzme, že teda duchmi alebo tými vedomiami, tak oni im to vysvetľujú, mnohí, fakt, a to sú, že stovky, hlavne na také miesta chodia, kde sa stali nejaké nehody alebo kde boli bitky vojenské a takéto veci. Normálne tam chodia vlastne tým dušiam vysvetľovať, že to není, že keď nezomriete, nebude nič, ale proste tuto musíte ísť ďalej a tak ďalej, aby to pochopili. A oni samozrejme najprv väčšinou to akože nepríjmajú, ako keď ľuďom poviete takému nevedomému, tak to nepríjmajú, ale potom nejak väčšinou sa to podarí, takže pracuje sa na tomto aktívne aj na tej druhej strane vlastne, s tým, že sa posielajú tieto duše domov. Takže má to nespočetné množstvo výhod, to sa nemáme ani priestor na to vlastne to všetko vymenovať a každému individuálne tieto kontakty či už s tými sprievodcami a rôzne
aj sny, ktoré nám môže pripraviť naše nadvedomie, alebo sprievodcovia, ktoré sú nejakými takými testovacími, povedzme, svetmi, kde si testujete nadobudnuté schopnosti. A tak ďalej, no. Ten potenciál je neopísateľný. Nejaká otázka ešte? Keď ste vraveli o tom, že vlastne si zapísať potom prebudení, čo v tom sne bolo a jak to nejak rozoberať, keď sa zobudím a mám taký vnútorný pocit, že v tom sne vlastne nejaká osoba niečo utrpela alebo proste nejaké zranenie a tak ďalej. Je dobré ako mu dať vedieť o tom, že dávaj pozor na seba? Alebo... A akože niekto, koho poznáme, alebo tak? Áno, môžete mu povedať ten sen ako. Ja by som to nejak asi možno ani tak neinterpretoval, že teraz sa ti má niečo stať alebo tak, lebo tí ľudia potom zvyknú reagovať takým spôsobom, že vlastne si to začnú privolávať. Ono všetko funguje na princípe pravdepodobností. To znamená, že povedzme, že to, čo vnímajú ľudia ako osud, že máte všetko presne dané a tak sa to stane, tak to tak nefunguje. My máme slobodnú vôľu a existujú pravdepodobnosti. V podstate tie pravdepodobnosti by sa dali nazvať takým predurčeným osudom, ale my si volíme, kadiaľ pôjdeme. Kadiaľ pôjde tá naša cesta. A tým, že vlastne sa prisní takýto sen, môže to byť jedna z pravdepodobností, ktorá ešte nemusí byť primárne na tej ceste zvolená, hej? Ale ako náhle to tomu človeku poviete, že snívalo sa mi, že ťa zrazí auto a proste si zomrel, alebo ja neviem čo, tak vlastne on sa toho zlakne a začne na to myslieť. A to, čo som už dnes hovoril, to, na čo myslíme, tak na to upriamujeme pozornosť a pozornosť, energia nasleduje pozornosť. To znamená, že my keď upriamujeme pozornosť napríklad na toto, tak posilňujeme túto pravdepodobnosť. A môžeme ju posilniť do takej miery, že sa to naozaj stane. Takže potom lepšie o tom nehovoriť? No... Alebo mu len povedať, že daj si pozor, alebo buď obozretný, alebo niečo? Možno, hej. Možno niečo také. Lebo ono aj to, čo sa stane v tom sne, ako hovorím napríklad treba za tom aute, to je zase symbolika. Môže to byť aj, že naozaj ho zrazí auto, ale väčšinou je to symbol, ktorý reprezentuje tú pravdepodobnosť, že niečo sa má stať. Je to vlastne zástupný symbol a my si ho vlastne interpretujeme z toho nášho hľadiska, že všetko vnímame iba doslova, povrchne, tak vidíme, že zrazilo ho auto, ale v skutočnosti je to iba prejav toho, že niečo sa tomu človeku môže stať. Takže možno bude lepšie iba vlastne povedať, že vieš čo, že mal som proste sen a bolo to také nepríjemné, že mal by si dávať pozor, alebo že proste mám taký pocit, alebo niečo také. A v takom prípade je to asi lepšie, lebo ten človek to zoberie, aspoň keď zo svojej skúsenosti hovorím, tak skôr tak, že je to také, že budem si dávať pozor a nebudem vymýšľať, že čo všetko by sa mi mohlo stať. Ale keď konkrétne sa povie, tak to. Takže asi tak by som povedal k tomu snu. Ja by som sa Niekedy sa stáva dokonca, že ľudia niečo zažijú. To sa stáva trebárs aj pri astrálnom cestovaní. Ľudia astrálne vycestujú, niečo zažijú, ale je to pre nich tak šokujúce, že ich myseľ to absolútne zamietne a zatlačí to do podvedomia. A keď sa vlastne vrátia, tak si nepamätajú nič, lebo im to prišlo tak nepravdepodobné a tak neuveriteľné, že to zavrhli ako to je nejaká blbosť a zabudnú na to. To sa stáva. Takže je dobré aj napríklad v tých stavoch, ak by ste si to trénovali, tak keď niečo zažívate, tak alebo aj v sne kľudne, tak je dobré si povedať, že toto si určite musím zapamätať, toto si pamätám v prítomnom čase. Pamätám si tento sen, pamätám si túto situáciu, pamätám si túto cestu. Po mojom návrate si pamätám túto cestu a tak ďalej. Tie sugestie sú rôzne potom, alebo afirmácie, ktoré môžeme používať. Ešte nejaké otázky? Môžem? Dve mám. Nech sa páči. Prvá vec je, že či máš nejakú skúsenosť s luciditou na kolektívnej úrovni? No, takže to kolektívne snívanie. Zase je viacero úrovní, z ktorých sa na to môžeme pozrieť. V prvom rade všetci sme jedno vedomie, základné.
To znamená, že keď naše nadvedomie nejakým spôsobom pracuje, tak ono je prepojené s inými vedomiami, s inými, povedzme, že nadvedomiami. To je jedna úroveň. Druhá úroveň je, ako som spomínal, tie svety existujú reálne ako myšlienkové formy v astrálnom priestore. To znamená, že do toho vášho snu môže ktokoľvek prísť. Dokonca vy sa do neho môžete vrátiť na druhý deň. On tam zostáva. Tie myšlienkové formy, oni postupne strácajú energiu, ale to trvá veľmi, veľmi, veľmi dlho. Oni sa pomaly rozpadávajú, vlastne strácajú homogenitu a trošku sa rozplývajú, ale oni tam zostávajú. Čiže vy keď si vytvoríte nejaký jeden svet, vy si kľudne môžete spraviť jeden svet, do ktorého budete chodiť každú noc. Hej, a môžete si tam boli také projekty, sa robia to, keď si akože na internete budete chcieť nájsť, tak kolektív ľudí sa proste vytvoria si jeden svet obrovský, takýto ako máme napríklad Zem, ale možno nie až taký, neviem teda aký bol konkrétne tento, o ktorom hovorím, a tam si vytvárajú stromy, živočíchy, vlastne všetko. Čiže tie formy tam sú a ak sa týkala tá otázka spoločného snívania viacerých bytostí, áno, ako kolektívny lucidný sen, že vlastne viacerí snívci... Takto by som to myslel, že keď sa nastane sa situácia, že ty ako keby si bol vytesňovaný akceptovať niečiu vôľu, následne, keď som odfiltroval, že vlastnú, tak som pocitovo mal pocit, že to je vôľa niekoho, kto, a nie ako nejakú, že by mi bola proti tá vôľa, ako keby spriaznenej osoby, ale cítim tam tú vec, že to nejak akceptujem. Nemusím, ale môžem. Akože, a teraz akože, nevedel som, či to je chyba v systéme vnímania toho a môjho pohľadu, alebo... Toto je také časté, že či to je chyba vnímania môjho, alebo chyba systému vnímania. Nie je to chyba. To, čo vnímate, dôverujte svojmu vnemu. Čím viac budete svojmu vnemu dôverovať, tým lepšie ho budete vnímať a tým lepšie ho budete interpretovať. Napríklad ja, keď som bol na astrálnom cestovaní v takej skupinke, tak tam sme cestovali a ja som predtým priamo z bieleho stavu, tak tam tiež som to mal predtým také, že akože už potom spätne som zistil, že ja som vlastne vycestoval za každým. Len ja som to, nevedel som to uchopiť a tým, že som nemal zrak, tak vlastne nevedel som, čo sa stalo, či som bol niekde, alebo som nebol, alebo čo vlastne. Aj keď vnímal som to tak, že som niekde a proste cestujem a tak ďalej, ale tým, že som to nevedel, som to nemal potvrdené tým zrakom, tak som to mu ako si neveril. A to je presne ono. Tiež som si myslel, že či to nie je taká chyba. No nebola to chyba, vnímal som to dobre. Bolo to tak, ako som to vnímal. Takže nie je to chyba. A čo sa týka toho konkrétneho tlaku, tak je na nás vyvíjaný tlak, ako na bytosti jednak z nášho nadvedomia, ktorý si vyvíjame vlastne my sami na seba, alebo v podstate duša naša, alebo až to vedomie, ktoré je ďalej, ho vyvíja na nás, lebo my sme, ak to tak sprosto poviem, my sme v prdeli. Ako ľudia, ako entity, ako bytosti. To je úplná katastrofa, čo tu je. My sme tvorivé bytosti na úrovni bohov. Čiže týchto nižších entít, to nie sú bohovia ako boh, to sú v podstate nižšie entity, ktoré fungujú v rámci tejto hmotnej sféry. Tak my sme na úrovni týchto bytostí. My môžeme vytvárať svety, my môžeme vytvárať čokoľvek. Fakt, že skutočne čokoľvek. No a toto, čo ako tu my žijeme, že vlastne si nevytvárame dokonca ani vlastný život, tak to je prúser, no. Takže je na čase to zmeniť. Jednoznačne. No a tie tlaky sú na nás vyvíjané zo strany, teda ako som hovoril, toho nášho vyššieho vedomia, alebo aj zo strany vyšších bytostí. A to sú naši sprievodcovia, takzvaný anjel strážny, čo je vždy tiež nejaká vyššia bytosť, ktorá nás istým spôsobom sprevádza v živote a oni pracujú so zámerom. To, čo som už dnes spomínal, že je dôležitý zámer. Oni pracujú so zámerom, oni vyšľú zámer, že trebárs, aby ste išli na túto prednášku
ale je iba na vás, že či ten zámer akceptujete alebo nie. Ono je to externá forma, ktorá na vás určitým spôsobom tlačí, vy ju vnímate. Je to také zase pri tej nedefinovateľnosti, je to veľmi nedefinovateľné. Proste tlačí to na túto bublinu tej fyzickej reality, vy to vnímate, cítite, že niečo vás tam ťahá, že proste čo tam je, ale neviete to pomenovať, neviete to uchopiť, neviete si to vysvetliť. A to je tá skutočnosť. Netreba sa ani snažiť, pretože to je zbytočne odvádza. Treba to príjmať, ako to je. Keď to je, tak sa treba na to sústrediť a vnímať to, čo najlepšie to precítiť a prevnímať, že čo to je, aby sme si to ujasnili, že o čo to tam ide vlastne, čo nám chce kto odovzdať. A potom, keď už vieme, tak sa môžeme slobodne rozhodnúť, či pôjdeme na tú prednášku alebo nie. Alebo čokoľvek, kdekoľvek. Takže o tom je tá slobodná vôľa a o tom sú tieto tlaky. Otázku, že ja som sa doteraz o tom rozprávala iba s jedným človekom, lebo aj keď teda mám veľmi veľa tých zážitkov, dokonca už v podstate od detstva, tak teraz to začínam tak reálne vnímať. A bolo mi povedané, čo ja si myslím už po dnešnej prednáške, že teda je blbosť a že to vnímam ja správne. Ak sa teda pripravujem... Ak môžem prerušiť, tak väčšinou, keď vám niekto niečo povie, že je blbosť a vy to vnímate inak, tak väčšinou to, čo vnímate, je pravda. Výborne, toto. Ale aj tak sa to opýtam, lebo možno mi to pomôže aj iným. No jasné. V dnešnej dobe, keď sa vedome pripravujem na ten scenár, dávam si teda nejakú otázku a stane sa mi proste taká vec, že sa náhodne potom prebudím do tejto reality. Nerozumiem, náhodne prebudím do tejto reality. Ako, že ma niečo preruší. Čiže sa preruší ten sen? Áno. Aha, okay. A ja v podstate, ak to tam nemám, ak v podstate ja si ho tak dokážem udržať v tom svojom, do toho reality, aby som si ho proste zapísala, áno, že ak to ešte nemám ako keby dosnívané, tak ja po pár sekundách, keď si uvedomím, že áno, prebrala som sa, lebo ma niečo vyrušilo, napríklad, ja neviem, prejde auto alebo proste čokoľvek, ja sa dokážem do neho vrátiť späť. A mňa presviečali pred nejakými pár týždňami, že v takom prípade to nebol lucidný sen. Ale kdeže? Blbosť, že? No samozrejme. Však ako som povedal, tie formy tam sú, ten svet, ktorý vytvoríme je forma a ona tam existuje. My môžeme sa do neho kedykoľvek vrátiť a lucid není o tom, kde sme, ale s akým vedomím. To znamená, že my môžeme snívať tú istú scénu aj nevedome a môžeme ju snívať aj vedome. Takže lucidita je definovaná práve tou úrovňou vedomia a nie toho, či sa tam dá vrátiť alebo nedá, všetky tieto veci. Všade sa dá, lebo to tam zostáva od tlačky. Tak ja to zatiaľ sa pýtam iba to, ako to vnímam. Ja som nikdy o tom nič nečítala. Stačí vnímať. Ako niektoré veci je pravda, že hej, ako napríklad táto prednáška, že ja vám poviem veci a môže vás to určitým spôsobom nakopnúť a posunúť ďalej, ale v skutočnosti nepotrebujete nič, iba vnímať. Ak budete vnímať seba, tak nepotrebujete prednášky, nepotrebujete knihu, nepotrebujete nič. Budete nasmerovaní presne tam, kde máte byť nasmerovaní a budete sa stretávať s takými vecami, s ktorými sa máte stretávať. Napríklad, ako som sa ja dostal k lucidnému snívaniu. Stretol som sa s dievčaťom, ktoré ma k tomu priviedlo. Pretože som o tom vedel, že to je, aj som si o tom niečo pozrel, ale nejakým spôsobom ma to neoslovilo. Ja som bol, povedzme, že spokojný aj s takou situáciou, ako bola, čo je vlastne aj najväčší problém ľudí, že oni sú vlastne spokojní s tým, kde sú a ako sú. Vlastne tým pádom nemajú nejaký dôvod sa pohýňať nejak ďalej a objavovať nejaké ďalšie veci. Takže tiež som sa dostal k tomu vlastne takýmto spôsobom. No. Malo to tak byť jednoznačne. Ešte nejaké otázky? Koľko máme vlastne hodín? Ja ani neviem. 4:45, dobre, super. Má ešte niekto teda ďalšiu otázku? Ja si k tomu ešte zatiaľ až tak nevenujem, ja som tu prišla, lebo ma to veľmi zaujíma. A teda... To, že vás to zaujíma, je úplne najdôležitejšie na tom, nie je to, že sa tomu nevenujete. Naozaj. Ten prvý krok. A ako si hovoril to, že keď začneme byť vedomí vlastne svojho, to, že máme to vedomie, a
a potom vieme akoby obsiahnuť to poznanie sveta, alebo ako si to povedal, že zrazu vieme veci len tak. A že či je možné, že napríklad v tom lucidnom sne, ja neviem, sa rozhodneme, že sa naučíme jazyk trebárs alebo niečo. A potom sa vrátime do tohto sveta a že proste fakt ten jazyk ovládame alebo niečo také, či je také niečo. Áno, ale to je zase ďalšia z tých mnohých potenciálov lucidných snov, ktoré som hovoril, že ich je nespočetné množstvo. Tá otázka je trošku chaoticky položená, možno práve preto, že do toho trošku až tak nevidíš. To sú dve veci totižto rozdielne. To, čo keď obsiahneš vedomie a vieš, to je niečo iné, ako to, na čo si sa spýtala. Ale aby som sa teda vyjadril k tomu, tak lucidné sny sú vynikajúcim nástrojom na tréning akýchkoľvek schopností. Čiže áno, učiť sa tam jazyk je úplne super. Učiť sa tam cvičiť, bojové športy, akékoľvek akrobatiku, čokoľvek. Je dokázané, našťastie už aspoň niečo, že keď konáme v lucidných snoch nejakým spôsobom, tak si aktivujeme reálne fyzické časti v mozgu a vytvárajú sa neurónové siete, ktoré majú za následok v podstate ukotvenie tých, povedzme, pohybov alebo nejakých činností vo fyzickom tele. Uľahčuje nám to. A hlavne také rôzne nebezpečné veci sa oplatí určite trénovať tam, lebo je to proste bezpečnejšie v tom priestore. Nakoniec, ako tu bolo s tou bezpečnosťou spomínané, tak vlastne lucidný sen je bezpečnejší ako fyzická realita. Takže tam sa naozaj nie je čoho obávať. A zo začiatku, ešte keď k tomu strachu niečo poviem, tak zo začiatku ja som mal isté obavy z niektorých vecí, presne z toho istého, čo všetci, tieto entity a že sa nezobudí a kadečo. A už po tých rokoch, čo som pozažíval naozaj kadečo, tak odchádzam tam s absolútnym odovzdaním. Pretože už viem, že sa nie je čoho báť. Nie je sa čoho báť. A viem, že keď tam idem s tým odovzdaním, tak sa mi nič nestane. A naozaj sa mi nič nestalo. Ani nestane. Takže je to o tom nastavení. Nejaká ďalšia otázočka? Je cesty späť? Ako keby som si povedal, že dajme tomu to lucidné prostredie mi nevyhovuje a chcem sa vrátiť do bežného Matrixu, tak dá sa to naspäť? Cesty späť nie je, ale môžeš to potlačiť. Keď to vedomie napreduje určitým spôsobom, objavuje nejaké veci a tak ďalej, tak tú dušu to ženie ďalej. Takže také, že objaviť niečo veľmi významné a potom na to zanevrieť a vlastne to celé zavrhnúť je veľmi málo pravdepodobné. Ono tam zostane, ale stáva sa, stretol som sa s tým, že po nejakých zážitkoch ľudia občas proste to s tým prestanú to. Ako napríklad ten, hej, že sa zlakol po videní, po opustení snového prostredia a proste skončil s lucidným snívaním na nejaký čas, lebo proste strach. Hej, takéto veci, to sa stalo, no, to sa môže stať. Ale ako také nejaké, že niekto odhalí, no, povedzme, že niekto odhalí mystérium života a potom by na to zase zabudol a začal žiť úplne bežný, povrchný život, tak to je veľmi nepravdepodobné. To už neviem, aká amnézia by musela byť. Sú to úžasné veci, to, ako povedal Peter Chobot, bezdomovec a miliardár, pokiaľ neodhalí skutočnosť, má rovnaké možnosti. Jediné, čo ho deluje, sú tie peniaze, ktorými si môže kúpiť niečo viac a zabezpečiť si možno niečo viac, ale sny, astrálne cestovanie, všetky tieto veci a sféry a vlastne rozširovanie vedomia, ponúknu bytosti
možnosti, o ktorých ani najbohatší muž na svete ani nesnil. Takže bohatstvo nespočíva v tom, ale v tom, čo vieme, ako vnímame seba, ako vnímame realitu, ako ovládame svoj život a nakoľko ho máme vo vlastných rukách. A nakoľko sme zmietaní externými vplyvmi a necháme sa vťahovať do situácií, scén, drám a tak ďalej. Takže tak.